Spolupráca Trnavskej župy a najväčšieho zamestnávateľa na severe Trnavského kraja v segmente vzdelávania pretrváva už od roku 2017. Máme za sebou veľmi dobrých 5 rokov, ktoré založili, tak povediac vystúžili spoluprácu so zamestnávateľom, okresným mestom Skalica a samosprávnym krajom. A táto spolupráca smeruje k jednou z najdôležitejších vecí, ktoré zastrešuje verejná správa a zamestnávateľia, a je to tzv. Naša budúcnosť. Takže oblasť vzdelávania, duálneho vzdelávania, podpory, nachádzaní a propagácii vlastne práce, ktorú mohutný zamestnávateľ na severe nášho regiónu ponúka. Zároveň máme plány nezaspať na Vavrínoch, ale ísť ďalej v podpore duálneho vzdelávania, v ďalších projektoch, ktoré vlastne urobia tie technológie, s ktorými prichádzajú naše študentky. A teda máme aj študentky, aj v strojarine a študákov, aby sme ich motivovali si vyberať tento študijný odbor. A zároveň u nás ako zriaďovateľa je dôležité, aby sa infraštruktúra pri našich stredných školách zlepšovala nie len v tých dielňach, ale aj v okolí, a snáď neprezradím veľa, že máme na mysli aj ďalšie projekty, najmä v športovej infraštruktúre, ktorú by sme v spolupráci s mestom Skalica a zamestnávateľom vedeli spolu zrealizovať. Študenti sami predstavili novodobé trendy v oblasti duálneho vzdelávania. Zaujal ma moment veľmi dobrého, tak povedz, prezentačného vybavenia našich študentov, ktorí dokázali sami pred relatívne veľkým publikom rozprávať o tom, čo študujú, ako študujú, na akých strojoch pracujú, akým spôsobom teda vidia svoje vlastné kariéry, a je to výrazný posun aj medzigeneračný, pretože ak sme mali takých tých začervenaných, hambiacich sa tínedžerov, toto sa reálne hýbe, takže počuť mladého 16-ročného chalana alebo dievča rozprávať o strojoch, ktoré presne terminológiu, ktorú vlastne ich naučili pedagógovia, vám osvetlia tie základy kovoobrábania alebo z práce s modernými technológiami. Je druhý zaujímavý bod. A tretí bol, že zamestnávateľ poskytuje veľmi progresívne prvky pri vzdelávaní, napríklad ich 3D oddelenie, 3D tlače, kde si sami vedia chystať a pripravovať nástroje, alebo dokonca idú až po výrobu niektorých prototypov, kde šetria čas a robia si to tu na in-house za spolupráce vlastne najkreatívnejších a najzapálenejších študentov, či už v talent centre, ktoré zriaďuje Schaeffler, alebo v samotnej tej 3D miestnosti. Toto sú dobré správy pre celý Trnavský región. V rámci duálneho vzdelávania sme vlastne inovatívne vzdelávanie, pretože žiakom ponúkame okrem teda rozvoja tých technických zručností aj jazykové vzdelávanie v anglickom jazyku, odbornú angličtinu, spolupracujú vlastne v globálnom prostredí, čiže sa stretávajú v rámci Erasmus pobytov aj so spolužiakmi z iných krajín. Rozvíjame aj ich nejaké také sociálne a komunikačné zručnosti, čo je tiež veľmi dôležité aj pre fungovanie v tom digitálnom svete. A samozrejme v tých odborných zručnostiach smerujeme to vzdelávanie k automatizácii, digitalizácii, čiže vo všetkých tých odboroch máme implementovanú robotizáciu, kamerové systémy, senzoriku. Inovatívne vzdelávanie prináša svoje ovocie. Áno, tie výsledky sú, či už na strane žiakov, takže žiaci nám každoročne vyhrávajú v súťažiach, ako je napríklad Zenit, umiestňujú sa na prvých miestach, medzi prvými miestami, ale taktiež sme získali ocenenia aj naši inštruktori, ako top inštruktori v kategórii senior, na druhom mieste aj v kategórii junior. A minulý rok sa nám teda podarilo získať aj ocenenie od Nemeckej obchodnej komory za inovatívne vzdelávanie. Vďaka Talent centru Trnava pomáha župa deťom nájsť správny smer v ďalšom vzdelávaní. Je to centrum, kde pozývame žiakov základných škôl 8. 9. ročníka, keďže každé dieťa má nejaký talent, tak tam sa im snažíme nájsť v nich talent, podporiť talent a identifikovať, na čo majú jednotlivé deti talent. To znamená, či je jazykovo zdatný, je kreatívny, je technicky zdatný, respektíve je humanitárny.
digitálne zdatní. A myslím si, že sme celkom úspešní v tomto, pretože každý absolvent alebo každé dieťa, ktoré prešlo Talent Centrum, urobilo wow, ja mám talent na toto, ja mám talent na kreativitu, ja viem kresliť, ja budem jazykovedec. Jednoducho pomáhame deťom nájsť tú správnu cestu, aby kondícia dieťaťa bola výhodnejšia ako ambícia rodiča. Aká je vaša vízia v rámci školiaceho strediska? Naša vízia je momentálne v Skalici, máme školiace centrum rozdelené v 2 priestoroch a do 2 rokov chceme sa presťahovať do jedného priestoru, zdieľaného priestoru, ktorý bude oveľa väčší. Budú tam vytvorené aj zóny na nejaké kolaboratívne, viac projektové vzdelávanie. Taktiež tam budú mať žiaci prístup k technológiám, ktoré využívame vo výrobe, ako je napríklad karakuri, čo je automatizácia založená na fyzikálnych princípoch. Čiže v podstate budeme môcť efektívnejšie využívať priestor, lepšie komunikovať a lepšie spolupracovať. A samozrejme doplňať všetky tie nové technológie, ktoré nám veľmi rýchlo pribúdajú.